Halušky Fest, 22. ročník Turecka a privítame na pódiu okrem už spomínaných družstiev aj zakladateľa tohto nádherného, skvelého podujatia pána Svetlana Turčana. Toto podujatie vzniklo v 95. roku tu v tej krčme. My sa medzi sebou hádali, že kto uvarí najlepšie halušky. A ja hovorím, no najlepšie halušky predsa musíme navariť my, pretože sme Slováci. A vlastne ten názov vznikol majstrovstva sveta uvarenia jedených halušiek tu v tejto krčme. Toto je 23. ročník a predbieha to celkom pekne na to, že aké počasie, pretože prší. Ale napriek tomu prišlo veľa súťažných družstiev a jednoducho ľudia sa bavia. Ide proste o navarenie halušiek čo najrýchlejšie a ešte o zjedenie tých halušiek. Čiže súťažné družstvo si navarí halušky a potom musí zjesť 3 kilo halušiek musí navariť a tie 3 kilo sa je na čas potom. Sprievodné podujatie je tu pití žinčicej v jedení tých syrových nití, potom o najťažšieho chlapa, o najľahšiu ženu, vo váhe myslím, no a rôzne ešte. V jedení halušiek je tu ešte súťaž zvlášť, ktorá je na čas, ako na určité množstvo. My sme z družstvo Slobreal SRO a sme z Bystrice, z Podkoní, z Oseliec a z Podlavíc. Už nejaký 6-7 rok, keď sme vynechali, ako sme začali. Vyhrali sme len tak 5., 6., 7. miesto, no to bolo naše obľúbené. Teraz dúfame, že bude čo lepšie. Dneska sme spokojní hlavne s jedením, máme akože úspech, tak náš rekord osobný v jedení, tak dúfajme, že ako umiestnenie bude, no uvidíme na tom porote, ako degustujú, ako hodnotia. Či získala viaceré ocenenia. Vedenie súboru. Posledná poznámka. Čtvrtý človek.